Čo sa týka tej dražby, áno, za posledné roky sa nám osvedčila dražba vecí, ktoré dodali hráči. Aj tohto roku sme veľmi radi, že rakety, ktoré dodajú v podstate všetci, budeme môcť dražiť priamo na dvorci a výťažok z tohto, čo sa nám podarí získať, tak ide na podporu nadácie Stars for Stars a na Danielinu, charitatívnu organizáciu, ktorá podporuje zase detičky. Takže aj toto je jeden z tých prínosov, ako povzbudiť talenty a ako pomôcť niekomu, kto naozaj na to nemá. A myslím si, že takéto veci by sa mali robiť častejšie. A toto je jeden z tých modelov, ktoré sme jednoducho už pred pár rokmi vymysleli a ktorý sa nám osvedčil. Otázka predtým na Danielu Hantuchovú, pretože som počul, že vraj dokonca aj ty budeš mať vlastný stánok tento rok na Tennis Classic. Áno, je to tak, veľmi sa teším. Opäť som vyšla s mojim novým kalendárom na budúci rok 2014 a takisto, čo som nesmierne šťastná, prichádzam s prvou kolekciou mojich vlastných tričiek, šiltoviek a šiltov, ktoré po zakúpení všetky peniažky putujú na moju charitu, takže z tohto sa naozaj veľmi teším, mám z toho radosť a ešte by som podotkla, ako Roman spomínal, že si myslím, že takéto podujatie je naozaj skvelá príležitosť, hlavne pre malé deti. Prísť sa pozrieť na tenis, ja si pamätám osobne, keď som mala nejakých 7-8 rokov a prišli k nám hrať, či už Boris Becker, Arantxa Sánchez, Mary Pierce, proste bola to pre mňa taká motivácia, že potom celý rok som behala po Matadorke a hrala tenis len kvôli tomu, že som videla také skvelé mená, takže myslím si, že to sú také detaily, ktoré naozaj v tom mladom veku dokážu neuveriteľne nakopnúť a motivovať si ísť za svojimi snami a cieľmi, takže myslím si, že hlavne pre tie deti to bude skvelá príležitosť opäť vidieť fantastický